aby demokraciou, ospevovali demokraciu. V tom období, okrem iného, bežal seriál o demokraciách. Neviem, ktorý režisér robil, natáčal rôzne krajiny a snažil sa opísať, jak tam uchovávajú demokraciu. Všade bola iná. Demokracia nemôže byť všade iná. Demokracia musí mať rovnaké pravidlá všade, ktoré treba dodržiavať. Ako náhle je niektorá demokracia iná, asi tá jedna z nich nie je demokratická. Demokracia nebola ani v starom Grécku. Tú dobrú myšlienku, ktorá vznikla, musíme uvažovať a podoprieť ju a zrealizovať. Ale nie dogmami a nie kapitalizmom. V Amerike nevládne demokracia, v Amerike vládne CIA. Vládne ako mafia. Socha slobody drží v ruke pištol. Vieme, že tam majú kult pištole a kult zbraní. Zabili Lennona, Kinga, Lincolna, Rosenbergovcov, Indiánov, Marilyn Monroe, Kennedyho. Havel chcel poraziť komunistickú schizmu a nevytvoril nič iné, nič nové. Opičil sa po západe. Budoval tú buržoáziu, naklonenú na pravú stranu. Dožil sa aj toho, že dokonca ľavicový kapitalizmus predčil americký. Amerike nevadí komunistický čínsky kapitalizmus, im vadí socializmus. A to je ten rozdiel. Týmto farizeom komunizmus nevadí. Takže Havel prebral od Churchilla toho vraha, búrov a indov znak víťazstva. Znak víťazstva na somárske uši. Je mohylou Československa. V dobe, keď všetci verili demokracii, som napísal Demo aristokracia. Dnes už každý vie, že sú ročildovci a tak podobne a tak ďalej, ktorí degradujú tento obsah. Československo ešte bolo scelené a bolo pred rozbitím. Takže máme tu Mečiara, svinu domácu, svinu divu. Máme tu Havla, svinu domácu. Na bibličke má Klausa, ekonomiku. A ešte, a je tu sociálny problém, ten im nevadí. Je tu veta, keďže sa Československo rozbíjalo, je tam veta, na čo živiť aj nekonštruktívnu opozíciu. Mečiar tvrdil, že ide do konštruktívnej opozície. Nebola to pravda. Táto poučka má väčší význam ako táto aktuálna scéna, pretože keď Klausa zhodili zákerne z trónu, tak tvrdil, že ide do konštruktívnej opozície. Bol tu malý rozdiel. Mečiar
ešte len svoju púť začínal. Ešte mohol byť kladný. Klaus svoju púť končil a zbabral všetko, čo sa dá. Bol to ekonomický Stalin. On nemal právo hovoriť, že ide do konštruktívnej opozícii, lebo už tú šancu mal a zlyhal ako človek. Máme tu Gorbačova a Vojtilu. Sú to dve filozofie. Bohužiaľ, dve filozofie dvoch invalidov. Gorbačov ovláda ľavicovú filozofiu, pravicová mu chýba. Vojtila, katolíci majú pravicovú filozofiu, ľavicová im chýba. Podopierajú sa o ekonomiku, o dolár. Iba tak sa dá vysvetliť, že dnešný svet nabehol na kapitalizmus a tým pádom dogmy zlyhali úplne. Tento problém, že ideológia nabieha na kapitalizmus, sa stal viackrát. A to znamená, že cirkev, keď vznikala, tak prehlasovala, že nesmie sa podnikať. Dávali do popredia ideológiu. Smeli podnikať iba Židia. Čiže tí mali niektorí Židia, samozrejme, niektorí mali ekonomickú moc a nielen Židia, aj iní. Ale tu je vidieť, že nie vlastnosti robia ľudí bohatými, ale možnosti, umožnenie im to. Čiže a teraz sme sa dostali do fázy, keď ateizmus, teda teisti katolíci nabehli na kapitalizmus teda, a v rozpore s vlastným zakladateľom nabehol komunizmus, ktorý tiež na začiatku svojej cesty tvrdil, že nesmie sa podnikať. Momentálne sa dostal do fáze, že aj oni uznávajú nepriamo kapitalizmus a ho v praxi uplatňujú. Na to musím ukázať jeden graf. Na začiatku do Krista boli tu rôzne mýty, názory, rôzne politiky na základe tých mýtov. Potom nastal filozofický gejzír myšlienok od pravice až po ľavicu, čiže od ateizmu až po ateizmus. Tak by sme mohli tých filozofov roztriediť. Nazval som toto obdobie nevedomý univerz. Z toho nevedomého univerzu vytriskol teistický monoteizmus. To bol určitý chaos, čiže bolo potrebné zjednotiť ľudstvo a vytvoriť niečo ujednocujúce. Samozrejme, že to bola len časť
jedna polovica toho celého uzavretého kruhu. Čiže bola to už vopred to bolo militantné. Ale v rámci tej doby to bolo akutné. Bol tu zlom pohania a katolíci. Takisto komunisti, tu na je os ľudu, os harmonie, os, ktorá má logiku a morálku. Tieto pyramídy dogmatické sú umelé, tým pádom neprirodzené a znásilňujú ľudstvo. Preto musia aj padnúť. Tu je rok 1917. Nastupoval ateizmus. Bol tu konflikt. Kapitalistický teizmus, kapitalistické katolíctvo a socialistický komunizmus. Kristus v tomto bode sa priblížil ľudu. Sympatizoval s ním, chcel mu pomôcť, neľúbila sa mu bieda, ktorá sa tam zakorenila, chcel zmeniť svet. Samozrejme, že ostatní túto cnosť porušili. Jednoducho začali budovať moc. Už bolo toľko schizmy v 19. storočí, že muselo prísť niečo nové. Niečo, čo by sa vrátilo k ľuďom. Podarilo sa to cez novú, staronovú, lebo sme si povedali, že ateizmus je tu zakódovaný, on je v kóde, takisto jak teizmus je v kóde. Čiže priblížil sa k ľuďom, chcel zmeniť ich život. Začal sa samozrejme vzdialovať. Dneska už sú z nich kapitalisti, tak jak katolíci porušili proste tú ideologickú pospolitosť na individualistický kapitalizmus, tak jednoducho aj oni, aby prežili ako dogma, museli nabiehnúť na kapitalizmus. Pretože dogma, aj keby v nej vládlo sociálno, teda nekonfliktnosť sociálna, tak jednoducho nie každému pasuje. To sme si povedali, niektorí sa cítia neslobodní. Čiže tá ideológia padnúť musela, ako musela padnúť aj katolická ideológia. Len sa to udialo skôr. Takže tu bol tento konflikt a dnes už sa dostali na pretras, dneska už sú v ringu dve ideológie, dva protiklady. To doteraz ešte nebolo. Lebo tu boli pohania katolíci, to neboli rovnocenný protiklad. Až tu vznikol rovnocenný protiklad, dnes. Čiže vzniká nová situácia. Jak prebiehajú dejiny? Dejiny prebiehajú tak, že vznikajú vždy nové a nové kombinácie, jak v technike, tak vo filozofii. Oni vznikajú, jak sme si povedali aj v tom kruhu, že rôzne farby sa jednoducho potrebujú tu na vystriedať, tak vznikajú proste rôznymi kombináciami, ale nie tak, že sú absolútnymi kombináciami, lebo musí tam byť niečo navyše, aby tam vznikol minimálny pohyb, aby to kývadlo mohlo ísť zás do niečoho iného. Čiže vzniká to situáciou ako, že 1 plus 1 rovná sa 3. Totiž to vzniká nový element. Ináč by nebol možný teda pohyb, ináč by existovala len negácia. Takže dnes vzniká situácia, že nebude sa opisovať
komunisti nezvíťazia ani nad katolíkmi, jednoducho ten kapitalizmus oni nedokončia, oni nemôžu dokončiť ten kapitalizmus, lebo už hovorím, sú to v ringu dva rovnocenné protiklady. Už vzniká úplne iná situácia. Čiže my musíme vytvoriť uvedomelý univerz. Poučený jedným extrémom, poučený druhým extrémom. Už tieto pyramídy musia skončiť. Takže ak katolíci po 89. zdôrazňovali, že komunisti sú agresívni a zabraňujú podnikaniu, my nesmieme porovnávať tieto dva body, túto aktuálnosť. My si musíme uvedomiť, ak máme porovnávať, tak musíme vždy porovnávať porovnateľné s porovnateľným. To znamená, že to, čo sa dialo na začiatku komunizmu, sa v skutočnosti dialo aj na začiatku katolíctva. Tiež sa nesmelo podnikať. To si títo kapitalisti a títo katolíci ani neuvedomujú. Havel, apostáta komunizmu. Je tu obrázok, ktorý hovorí o tom, že Gorbačov má v ruke hrubú, serióznu knihu zvaný Perestrojka. Havel sedí na svojich brakových knižočkách svoje hry, ktoré velebil Západ. Ja ako umelec vidím v každom diele význam, ale o tom sa nebudem rozprávať s ľuďmi. 70% národa umeniu ani nerozumie, takže s nimi sa o tom ani rozprávať nebudem. Aké sú tam aj tam poučenia? Umeniu. 70% ľudí nerozumie umeniu. Obyčajní ľudia nerozumie. Ani sloby. A nezávislosť. No ja si povedal 70% ľudí, čiže tých 30 áno.